Ahojte, dobrý deň, vítajte pri druhej časti našej minisérie o finančných výkazoch spoločnosti. V minulom videu sme si do detailu prezreli income statement a dnes priamo nadviažeme na druhý najdôležitejší dokument a tým je balance sheet alebo po slovensky rozvaha. Tá je pre konzervatívnych a value investorov absolútne kľúčová. Ak ste ešte prvý diel série nevideli, môžete sa naň prekliknúť práve teraz odkazom vpravo hore, pretože základnú terminológiu už v tomto videu nebudem znova opakovať, aby sme sa vedeli sústrediť na iné prvky. Keďže tvorba takto komplexného videa mi zaberá veľmi veľa času, budem veľmi rád, ak zvážite podporu tohto kanála na Patreone. Teraz už ale poďme na to. Aby sme zostali v téme, budeme si jednotlivé položky ukazovať na totožných spoločnostiach, a teda za Európu to bude nemecký Hornbach Holding, ktorého balance sheet vyzerá takto, a za Spojené štáty tu máme spoločnosť Kroger. Opäť môžeme vidieť drobné rozdiely v usporiadaní a v názvoch jednotlivých riadkov, ale na to si treba jedine zvyknúť. Vo všeobecnosti sa balance sheet rozdeľuje na tri skupiny. Aktíva, po anglicky assets, pasíva, teda liabilities, a vlastný kapitál spoločnosti, čiže equity. Inak povedané, tento dokument nám hovorí o tom, koľko má spoločnosť hmotného a nehmotného majetku, koľko má dlhov, záväzkov voči dodávateľom, no a rozdiel medzi týmito dvomi spoložkami tvorí vlastný kapitál, teda to, čo akcionárom reálne zostane po vyplatení všetkých dlhov. Samotný názov rozvaha alebo balance nám naznačuje, že čísla v tomto dokumente musia byť v nejakej rovnováhe. A teda aktíva musia byť na vlas rovnaké ako sú pasíva spolu s vlastným kapitálom. Jedine tak vytvoria perfektný balans. K tomu sa ale dostaneme neskôr. Na rozdiel od income statementu, balance sheet môže spoločnosť vydať ku ktorémukoľvek dňu v roku, ale aktuálny bude len k tomu jednému konkrétnemu dňu. Ak teda Hornbach vydá svoj balance sheet k 28. februáru 2021, bude to dokument aktuálny k tomuto dňu, avšak 1. marca už teoreticky môže balance sheet vyzerať úplne inak. Na úvod ešte treba povedať, že jednotlivé položky balance sheetu sú zoradené podľa likvidnosti, teda podľa toho, ako rýchlo sa dajú premeniť na peniaze. Preto je na prvom riadku cash a až pod ním sú rôzne stroje, nehnuteľnosti, licencie a tak podobne, ktoré sa nemusia premeniť na hotovosť tak ľahko. Na príklade Hornbachu ale vidíte, že niektoré spoločnosti majú riadky zoradené tak povediac podľa seba. Takže tak ako existujú pravidlá, budú vždy existovať aj výnimky. Začneme aktívami. Tie sa v balance sheete rozdeľujú na current assets, teda krátkodobé aktíva, a na non-currents, alebo niekedy aj long-term assets, teda dlhodobé aktíva. V skratke povedané, krátkodobé aktíva sú aktíva, ktoré sa dajú premeniť v krátkom čase na hotovosť, zvyčajne to musí byť do jedného roka. Dlhodobé aktíva sa môžu predať aj podstatne dlhšie. Prečo je vlastne dôležité pre investorov, ako rýchlo sa dajú jednotlivé aktíva premeniť na hotovosť? Jedným z hlavných dôvodov je to, že v prípade krachu alebo úplného zlikvidovania podnikania je sakra dôležité, aké aktíva spoločnosť vlastní. Čím likvidnejšie sú, tým rýchlejšie sa investori dostanú k zvyškovej hodnote spoločnosti. Naopak, v úvodzovkách nevhodné aktíva, respektíve aktíva, o ktoré má len málo kto záujem a nepredajú sa rýchlo, môžu to byť nejaké špecifické stroje, ktoré k podnikaniu používa len malá časť trhu, prípadne nejaké veľké výrobné haly, ktoré v danej lokalite nenajdú iné využitie, to všetko spôsobuje, že sa investor nedostane k svojim peniazom v krátkom čase. Mimochodom, je to jedna z metód investovania, tzv. Deep Value Investory, ktorí sa za nezmyselne nízku cenu skupujú akcie spoločnosti, tak povediac tesne pred smrťou, aby ich buď celé odkúpili do vlastných rúk, alebo aby inkasovali zisk na budúcom rozpredaní majetku spoločnosti. Vráťme sa ale naspäť na krátkodobé aktíva. Keďže už vieme, v akých jednotkách sú dané čísla v balance sheete zobrazené, vidíme, že Kroger vlastní 1,6 miliardy dolárov v hotovosti a v krátkodobých investíciách. Je to neskutočný nárast v porovnaní s minulým rokom, kedy mal v hotovosti len 399 miliónov. Opäť platí, že detaily ku každej jednej položke nájdeme v časti Notes, a teda v prípade Krogeru vidíme, že nárast bol spôsobený primárne kvôli korone. Hornbach ako tradičná európska spoločnosť je svojim financovaním oveľa konzervatívnejšia. Svoju hotovosť navýšila z 368 miliónov na 434 miliónov. V hotovosti sa hovorí aj pracujúce aktívum. Sú to jednoducho peniaze, ktoré sú v neustálom cykle. Ak si v Hornbachu kúpite plechovku farby alebo v Krogeri zaplatíte za jogurt, sú to peniaze, ktoré sa spoločnosti premiestnili do zložky cash.
Odtiaľ sa môžu použiť na čokoľvek. Môžu sa nimi zaplatiť dlhy, nakúpiť materiál, vyplatiť zamestnanci alebo môžu zostať ležať na bankovom účte na horšie časy. Veľké sumy držané v hotovosti môžu znamenať, že ide o výborný biznis, ktorý generuje milióny dolárov, ale tiež môže ísť o krátkodobý či jednorázový nárast, napríklad ak spoločnosť vydá nové dlhopisy alebo ak odpredá časť svojho biznisu. Tak ako je pri investovaní zvykom, neexistuje len jeden správny názor. To, že má spoločnosť veľa hotovosti, môže byť dobrá vec, na druhej strane to ale môže znamenať, že nepoužíva dostatočne efektívne peniaze na svoj vlastný rast, alebo na to, aby odmeňovala akcionárov. 1 plus 1 sa v investovaní niekedy môže rovnať 3. To, či sú dané čísla dobré alebo zlé, bude vždy záležať od konkrétnej spoločnosti a od konkrétnej situácie na trhu. V zásade ale platí, že ak narazíte na spoločnosť s množstvom hotovosti a len malým dlhom, máte veľkú šancu, že ste našli skvelý biznis, ktorý prežije aj náročné časy. Opäť už viete, že sa nestačí pozerať na situáciu len v jednom roku, treba sa na každý údaj pozerať v horizonte 5 až 10 rokov. Aby sme sa rýchlo posunuli ďalej, druhou zložkou v balance sheete býva väčšinou inventory alebo teda skladové zásoby. Ide o majetok, ktorý firma drží vo svojich skladoch a ten je použitý buď na priamy predaj zákazníkovi, alebo sa z neho vyrába ďalší tovar. Zasa platí, že záleží na tom, o akom tovare sa bavíme. Nechceme v zásade vidieť zbytočne veľké množstvo peňazí ležiacich v skladoch. Aby sme vedeli hovoriť o zdravom podniku, uskladnený tovar by sa mal v čo najkratšom čase premeniť na hotovosť. Veľmi dôležitým bodom v balance sheete na strane aktív, ako aj pasív, sú receivables, teda pohľadávky. Ak Hornbach predá svoj tovar na faktúru povedzme nejakému živnostníkovi, ten má zvyčajne 30 dní na to, aby faktúru uhradil. Pre spoločnosť to znamená, že síce na papieri predala tovar, ale ešte za nemá peniaze. Tie dostane až po zaplatení. Čas, ktorý bude mať zákazník na zaplatenie, je individuálny. Štandardne to býva v rozmedzi od 30 do 120 dní. V krátkodobých aktívach môžeme naraziť ešte na tzv. Prepaid expenses, teda predplatené náklady. Ide napríklad o situáciu, kedy spoločnosť Kroger zaplatila za tovar alebo službu, z ktorej ešte nemá žiaden benefit. Môže ísť napríklad o zaplatenie poistenia na rok dopredu. Rovnako tak veľmi individuálnou položkou sú other current assets, teda ostatné krátkodobé aktíva. Jednou vetou sem patria jednoducho aktíva, ktoré sa nedali zaradiť nikde inde. Patriť sa môže napríklad odložená daň z príjmu, na čo má spoločnosť odložené peniaze, ale ešte ich nevyplatila a tak podobne. Na konci tejto sekcie vidíme Total Current Assets, čo je z hľadiska investovania dôležitý riadok. Totižto vydelením Current Assets a Current Liabilities dostaneme Current Ratio, ktoré nám hovorí o krátkodobej zadlženosti podniku. Čím vyššie toto ratio je, tým finančne zdravšia je spoločnosť, respektíve tým má viac hotovosti a krátkodobého majetku v pomere ku svojim krátkodobým záväzkom. Ani pri current ratio sa nedá jednoznačne povedať, čo je dobré a čo zlé číslo. Hodnotoví investori ako Benjamin Graham nám odporúčajú nakupovať len tie spoločnosti, ktoré majú current ratio vyššie ako 2, teda majú dvakrát toľko aktív ako pasív. V súčasnosti sa ale k takýmto firmám len ťažko dopracujeme. Rovnako tak veľké nadnárodné spoločnosti majú s týmto ratiom problém. Významné podniky typu Coca-Cola či Procter & Gamble majú current ratio podstatne, ale podstatne nižšie. Sú ale kvôli tomu rizikovejšie, ako sa to vezme. Všetky takto veľké podniky generujú toľko hotovosti, že ani vyššie zadlženie pre ne nemusí byť problém. Čiže opäť naše hodnotenie bude vždy veľmi individuálne. Current ratio Hornbachu je 1,88, čo je veľmi dobrý ukazateľ. Naproti tomu Kroger má current ratio len 0,81, teda má viac dlhu ako aktív. Medzi dlhodobé aktíva v prvom rade patria stroje, pozemky a nehnuteľnosti. Tie sa v balance sheete zobrazujú v nadobúdacej cene očistené o amortizáciu, teda o opotrebenie. Ak spoločnosť kúpila v roku 2010 budovy vtedy za 1 milión eur, taká suma sa objaví aj v balance sheete, bez ohľadu na to, že vo februári 2021 môže mať trhovú hodnotu viac ako 1,5 milióna. Myslím, že je jednoduché pochopiť, čo tvorí majetok v tejto položke. V jednoduchosti by sa dalo povedať, že firmy s určitou konkurenčnou výhodou nemusia neustále vyhadzovať peniaze za vylepšenie svojich strojov, aby zostali naďalej konkurencieschopné. A teda napríklad taký výrobca žuvačiek v Wrigley môže využívať svoje vybavenie podstatne dlhšie ako napríklad výrobná linka nejakej automobilky, ktorá sa musí modernizovať s každým novým modelom. Presuňme sa teraz na nehmotné aktíva, teda na niečo, čo je síce pre spoločnosť majetkom, ale nedá sa to chytiť, nedá sa tomu riadne určiť hodnota.
Hlavnou položkou je goodwill, ktorý sa výrazne líši v tom, čo pod goodwillom rozumie napríklad slovenské účtovníctvo. Dajme si príklad. Ak spoločnosť Hornbach odkúpi stredne veľkú firmu podobného zamerania za viac ako je jeho účtovná hodnota, to znamená za viac ako je súčet všetkých aktív očistených od pasív tejto spoločnosti, tak tento rozdiel bude v balance sheete zobrazený ako goodwill. Inak povedané, tým, že by Hornbach kúpil takúto spoločnosť, dostane medzi svoje aktíva všetky aktíva tejto odkúpenej spoločnosti a to, čo zaplatil naviac, si v balance sheete ukáže ako nehmotné aktívum. Zvyšujúci sa goodwill je väčšinou skôr zlým znamením ako dobrým, najmä vtedy, ak na odkúpenie tzv. Akvizíciu zaplatí spoločnosť zbytočne viac peňazí, než by bolo vhodné, respektíve zaplatí viac, ako vo výsledku dostane. V položke ostatné nehmotné aktíva potom nájdeme všetko, čoho sa nevieme fyzicky dotknúť. Väčšinou teda rôzne patenty, obchodné značky, copyrighty, logá a tak ďalej. Keďže ide o špecifickú položku, hodnotoví investori ju takmer vždy neberú absolútne v úvahu. A teda pri počítaní hodnoty spoločnosti zarátajú všetky aktíva okrem goodwillu a nehmotných aktív. Poďme ďalej. V balance sheete môžeme objaviť položku long term investments, teda dlhodobé investície. Zobrazujú sa tu napríklad akcie, dlhopisy alebo príjmy z prenájmu. Inak povedané, spoločnosti môžu mať zainvestované svoje peniaze v nejakom inom biznise. Táto položka nám hovorí veľa o mindsete manažmentu. Jedným z príkladov spoločnosti, ktorá má množstvo peňazí v tejto položke, je napríklad Berkshire Hathaway, prostredníctvom ktorej investuje svoje peniaze do iných spoločností. Poďme sa pozrieť na druhú stranu mince a tým sú pasíva. Rovnako sú rozdelené na krátkodobé a dlhodobé v závislosti od toho, ako rýchlo musia byť splatené. Hlavnou položkou sú accounts payable, alebo tiež trades payable, teda peniaze, ktoré musí spoločnosť zaplatiť svojim dodávateľom. Jednoduché, že? Podstatnou časťou každého pasíva sú krátkodobé dlhy. To sú zväčša rôzne bankové a nebankové úvery, ktoré musí spoločnosť vyplatiť do jedného roka. Na dlh sa dá opäť pozerať z dvoch strán. Môžeme si myslieť, že je ideálne, ak spoločnosť nemá žiadne dlhy. To je ale na jednej strane veľmi ťažko dosiahnuteľné a na druhej strane je to často aj neefektívne. Neexistuje totiž to drahší kapitál, ako je vlastný kapitál. Ak si spoločnosti dokážu požičať peniaze s dobrým úrokom na to, aby rozšírili svoje podnikanie, postavili novú továreň či odkúpili dobrý biznis za dobré peniaze, potom je použitie dlhu absolútne v poriadku. Problém nastane, ak sa dlh stáva každoročne väčší v pomere k aktívam spoločnosti. Na dlhy, či už krátkodobé alebo dlhodobé, sa pozerajte vždy s ohľadom jednak na hotovosť, ktorú spoločnosť vlastní, a jednak na to, ako je schopná generovať peniaze. Ak ide o dobrý biznis s pravidelne sa navyšujúcim čistým ziskom, tak je viac než v poriadku, ak si na svoje ďalšie aktivity spoločnosť požičia cudzie peniaze. Keď poznáme celkové aktíva a celkové pasíva, vieme ich odčítaním získať shareholders equity, teda vlastný kapitál. Zistíme tak čistú hodnotu spoločnosti, teda sú to peniaze, ktoré zostanú tak povediať navyše po vyplatení všetkých záväzkov. V položke shareholders equity sa môžeme stretnúť s pojmami ako preferred stock a common stock. Ide o údaj, ktorý nám hovorí o tom, koľko vydala spoločnosť nových akcií. Robí to preto, aby získala peniaze. Rozdiel medzi nimi je v tom, že common stocks sú štandardné akcie spoločnosti, ktorých majitelia majú hlasovacie právo na valnej hromade a majú hlasovacie právo aj pri výbere CEO spoločnosti, takisto dostávajú dividendu. No a naproti tomu preferred stocks sú akcie, ktoré síce nezabezpečujú hlasovacie právo, ale majú tiež právo napríklad na výplatu dividendy, ak sa spoločnosť rozhodne nejakú vyplatiť. Ak spoločnosť vydá na trh akcie v cene $100 a na burze sa predajú za 120, tak potom $20 je hodnota, ktorá sa v balance sheete zobrazí ako paid in capital. V tejto časti balance sheetu môžu byť napríklad aj retained earnings, teda niečo ako vrátené zisky. Ak spoločnosť vyprodukuje čisté zisky, môže ich buď vyplatiť na dividendách, použiť na odkúpenie svojich vlastných akcií, alebo si ich môže nechať pre seba. Vtedy sa tieto peniaze zobrazia ako retained earnings, alebo accumulated earnings, alebo v prípade Hornbachu aj revenue reserves. Názvy sa opäť môžu rôzniť. Je úplne na spoločnosti, čo sa s peniazmi rozhodne spraviť. Nedá sa povedať, ktorý postup je ten správny. Existujú spoločnosti, najmä gigantické nadnárodné podniky, ktoré jednoducho nepotrebujú akumulovať hotovosť, a tak všetok prebytočný zisk rozdajú akcionárom či už formou dividendy, alebo formou odkupu.
Poslednou položkou, na ktorú môžete natrafiť v shareholders equity, je treasury stock, alebo niečo ako trezor akcií. Ide v zásade o to, že ak spoločnosť odkúpi svoje akcie z trhu späť, má dve možnosti, čo s nimi urobiť. Môže ich zlikvidovať a tým znížiť počet akcií na trhu, čo spôsobí zvýšenie hodnoty jednej akcie, alebo ich môže načas stiahnuť z trhu, v úvodzovkách uzatvoriť do trezora a pustiť ich na trh neskôr. V takom prípade by bola finančná hodnota týchto akcií v balance sheete uvedená ako treasury stock. Ako môžete vidieť, aj údaje v balance sheete sa môžu líšiť v závislosti od spoločnosti. Preto ak narazíte pri analýze na údaj, o ktorom sme si nehovorili, alebo neviete, na čo slúži, dajte mi o tom vedieť do komentára a spolu sa na to pozrieme. Ako som spomínal v úvode, ak sú pre vás tieto videá prínosné a zlepšujú vaše schopnosti investovať svoje peniaze, budem veľmi rád, ak ma podporíte cez Patreon a dáte mi týmto spôsobom spätnú väzbu. Takisto budem rád za každý like a odber tohto kanála. Na teraz sa s vami lúčim, no a najbližšie sa už určite uvidíme pri analýze nejakej spoločnosti. Ahojte a prajem veľa investičných úspechov.